Nachádzame sa v prístavnom meste Komárno, kde máme deponované vozne FAC. Jedná sa o otvorený štvornápravový podvozkový nákladný vozeň špeciálnej stavby. Vozeň je určený na prepravu hromadného, voľne loženého sypkého materiálu, ktorý nevyžaduje krytý priestor a ochranu pred poveternostnými vplyvmi. Celková objemová kapacita vozňa je 38 metrov kubických. Konštrukcia vozňa umožňuje obojstrannú samospádovú vykládku vlastnou gravitáciou tovaru, vrátane vykládky medzi koľaje. Vozeň je na oboch stranách vybavený dvomi výsypnými klapkami o šírke 1,6 metra, ovládanými z plošiny. Výsypný otvor sa nachádza 38 cm nad temenom koľajnice. Vozeň disponuje násypným otvorom veľkosti 8,4 x 1,6 metra. Na oboch koncoch vozňa sú umiestnené plošiny. Na jednej plošine sa nachádzajú brzdové komponenty, vrátane vretenovej ručnej brzdy, na druhej plošine ovládacie páky výsypných klapiek. Vozeň je vybavený brzdovým systémom DACO. Veľkou výhodou tohto vozňa je možnosť vykládky počas jazdy.